Ako vidíte, tu sa naozaj usilovne máka na tom, aby som vás mohol práve po tejto novej ceste priviesť k týmto novým rodinným domom. Nachádzame sa v obci Horný Vadičov. No a práve tu máme rodinné domy, ktoré sú naozaj veľkorysé priestorom, nejakých 169 m2, z toho je samozrejme nejakých 47 m2 veľká dvojgaráž. Pozemky máme okolo 7,5 ára až nejakých 1100 m2, tak presne takéto bývanie vám ponúknem už o malú chvíľu, pretože keď sa tu všetko dokončí zvonku, tak vás tu bude môcť pozvať na parádne prehliadky, pretože tie domy naozaj stoja za to. Verím, že tu sa spolu uvidíme.